dream, that's all I need. The dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want. Kto je? O, Pepa, to si konečne som tu prišla. Yes. Ideme cvičiť. Poďme cvičiť. Konečne ideme cvičiť. Nevadí, ja ti pravíme. Jaký tréning vedú? Konečne ideme cvičiť, Ježiš. Je to neuveriteľné. Teraz sa na ne otvárajú samé dvere. Pepa, ukáž nám skupinový tréning, ako sa vedie. Tak? Ja i tak. Ja neviem. No takže takýto máme tréning s Pepou. Ale najprv... A ideme si rozcvičiť krk najprv, lebo nás sekne. Svietím. Aby si ma našla, keď zhasnú. BPM vysoké. A čo cvičíme, Pepo, dneska? Mocné. Musíš zapojiť ľavú aj pravú hemisféru. Neviem to. Tak urob. A tak jedno poješ dozadu a jedno dopredu. Skôr tak sa sústreď pomaly. A potom pojeme rýchlo. No, tak cca. No, tak mi... To zapájaš obe toto. Zase sa pomýl. Musíš aj potom z druhej strany. Joj, ty... Čo si budeme robiť? Nevadí, to sa podá časom. Stlač mi ruku. Ale to lakeť mi dole stlač. Lakeť dole. Už sme tam skoro. Tak skoro, tak si bol. Tak som bol. Vážne, teda pozri, tak choď tam a tak si bol. Že tak ti chýbalo, tak a fúka ti chýbalo. Tak jak stará babka. Nie? Tak, neviem, tak. Pepa, ty nekomentuješ, čo cvičíme, alebo že jak máme cvičovať? Ja som tréner, potom nás aj tu všetci tréneri svetla. Zober tieto. Ďakujem. Ďakujem, pani trenérka Pepa. Tak budeme. Tak, točíme. Nezlomí mi lakeť. Opatrne, tak jemne. Predlaďte. Cíti napumpované do prvé? Čo cítiš tak hľadovo? Čo? Čo cítiš? Rameny klboramenného typu. A raz. A dva. A tri. A teraz po anglicky. A 1, 2, 3, Teraz po nemecky. 4,
Eins. Zwei. Drei. No stačí. Už neviem viac. Si vymeníme a iba jednu. A iba tak toto, že aby jedna bola silnejšia. Keď ja mám, že pravú, že budem mať silnejšiu, tak si dám do ľavej a ty musíš si nechať tak. Nie, lebo ty budeš mať pravú silnú a ja ľavú. Dobre. Tak budeme. Môžeme aj tak, hej. Jeme, odchádzame. Ale dneska cvičíme pravú stranu len. Preto na ľavú. Hej, ideme rozdeliť partie na dva časti. Takže nie vrch spodok, ale ideme rozdeliť, že ľavá, pravá strana. Takže dneska sme preto dali tak, lebo teraz ide tvoja pravá a moja ľava. A tvoja ľava. Dobre, taký trénový plán sa mi páči. Už sa mi nechce. Pukajú kolienka. A teraz normálne, rýchle. Nevládzem už. Sme rozcvičení, tam môžeme. Môžeme. Dobrá, dobre. Čo ideme cvičiť, pani slečna trénerka Pepa? Chrbátik. Hej? Ukážte nám ako. Tak by. Tak my? Dobre, ide z becky. Precíť to. Ty už nevládzeš? Tak si dáš po jednej, tak. Hej? Dobre. Aký som? Ale ja vládzem. Sa nečudujem. Si mala dobrú pretréningovku. Hej, som mala spánok po robote. No ukáž ako na to, či som ťa dobrá Tak sa mám zaistiť. No, to som nepovedala ti predtým. Takže mám takto. A že keď nevládzem, tak pojedem. Ale vládzem. A druhá čo? Je, že to iba tu ja si sa pomýlil, iba pravú cvičíš. Ešte dneska cvičíme iba jednu stranu. Hej, ale tú druhú si začal. Teraz si pomýlil stranu. Som si pomýlil stranu, iba to. Takže musíme iba to tu. Dobrý stroj, dobrý, toto je najlepší stroj. Najlepší stroj máme. Ale Co je tohleto zástroj, slečna? Co je tohleto zástroj? Amen. Aleba. Takéto niečo cvičíme. Ale čo by sme cvičili? Taký záver. 360-ka? 360. Ešte stále cvičíte si začína? Sem a tam. Tak to zvárím. Už som prešiel 15 krát, ešte stále cvičíte? Ale prečo odchádzate? Čo? Prečo odchádzate? Aby ste mohli vycvičiť. Áno? Výborné. Tak je. A čo ti mám robiť? 360-kový záber? Či dronový chceš? Dronový záber 365. 365. Taký. Dáme typy ľudí, jak vzdychajú vo fitku, vieš.
Môže sklopiť. Čo? Dám, že zoom, či čo? Tu máš. Prebereš žezlo. Čo by som ku tomuto povedal? Je to výborné. Je to fascinujúce. Je to úžasné. Nie. Spepol tréning je super. Nie. Hlavne rozcvička. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. What was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincing me I'm willing to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. Ja už nevládzu. I swear to God they'll let me Malú down. mandarínkov si zjedla. I always fought just to wear the crown. Malú, slabo pretreningovka. Banána, mandarínka. They deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you Pepa. work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Správne. Dobre, výborné. Ček. Ty kokos, jaké nohy. Ešte môžu, ale môžeš. Ježiš. I wanna be the best in the Nechaj game, si. best in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Mám sa rozplakať pre content? Mám sa rozplakať pre content, Hej, že niekto mi obsadil stroj. hej. Ja som celý svini. A teraz je tam Ujo. Ujo, nemôžem byť cvičiť. Prečo to vysiel, keď tam to vysiel? Áno. Poďme všetci plakať. Neviem, čo mám robiť. Pepa, neplať, je ťa pustí. Neboj. Čo mám robiť? Čo robíš? Ako ty prvý, lebo ešte som tu necvičila a neviem. Neviem. Malý je. Neviem, čo mám robiť. Treba naložiť. Koľko chceš? 10? Tu nie je toľko. Daj 15. Hej? A kde mám dať? Prečo tu? A včera som vyberala 20. To by mal tak tu hore, vieš, kotuč, na jednom stroji, že no také výške. A on že, čo to je dole? A ja som prišla a takže, dobre, tak som že dala a tak som zdala a že to nevedela, že vieš, jak mám dať dole. To som taká, a ja som prišla a dala to mimo, že tu máš. A potom som sa snažila naložiť, to zase som si vybrala, že z dola som si dala, že na nohu, tak som išla a potom aj tak som nevedela tak zdvihnúť, že aj tak som nenaložila. Je to zvláštne. Keby si chcel kúpiť domácu svinku, tak cena je 2,80 za kilo živej váhy. Hej? Predáva. Dobre. Super vedieť. Za košielka, ktorú chcem si kúpiť. Prší plasť? Tak, dačo to bude. A toto, takto.
Som ti nesledovala, prepáč mi. Také zvláštne to je. Hej? Naraz. Počkaj, teda musím jednu nohu zatiaľ. Také zvláštne to je. Hej no, nie naraz podľa mňa. To je na to, že aby si šiel osobitne. Lebo keby naraz, aby si dal tamto, vieš. Podľa mňa nemá ísť naraz. Či? Nie je návod na použitie. A je to dobré. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna... A páči sa mi to. Dobre to je. Dobre to je. Pepa zhodnotila, že to je výborné, takže super. Môžeme to cvičiť. Čo? Koľky z 10 to odporúča? Koľko Pep? 10 z 10, koľky 10 z 10 to odporúča? Všetci. Všetci zo všetkých. Všetci. Daj mi tam dačo. Tam 10. Či ne? Hej tam. Či ne? Pepa, chceš 10? Ježiši. Normálne. Aha, ja to by som sa mala dať jednu druhú stranu. Normálne, Pepa ešte chce pridať 10. Nechápem. Ale iba na jednu stranu. Ale iba na jednu stranu chce. Iba na jednu nohu. Pepa, ty nemáš centrované nohy, že na jednu dávaš viacej, na druhú menej? Ale však teda máme, ja mám ľavostranný tréning, tak teda musím dávať viac na ľavú stranu, nie? Ja, dobre. Á, si zabudol. Aj tu dáme 360. Ja aj na tomto stroji som ti netočila. Vidíš, to sa neráta, že si necvičil.
dobrý stroj, neviem, prečo Neviem, teraz prečo sa ho necvičujem. necvičujem. Ale to dobre cvičíš, tak mi nenapadlo. Dobre sa to cvičí. No, to som mala ja tak. Prečo to tak nešlo? To ešte pôjdem, ešte 90 takých. Ale ne. Musíš sa dostať do zóny. Ja poviem tak rýchlo, hej? Ja budem robiť takú rýchlu 360-ku. Preciť to, áno, to je on, čo pekne. 1000 kg. Prečo ne? Okay. Teraz mi robíš tréning. Teraz som môj tréner. Dobre ideš, dobre. Na to, že si jedla iba mandarinku. A banán. A všetko v poriadku. Pecky, Pepo. Pepo Ale Pig. to je ťažké. Či ľahké. Ľahké? Stále ľahké? Hej, čo tu je? Však tu je 5 kg dokopy. Dobre, OK. A čo cvičíš? Tung. Tung? Tung. Sahur. Tento cvik sa volá jak, Pepa? Čo to? Jak sa volá ten cvik? Tung. Tung. Keď ti poviem, že tung, tak vieš, Tung sahur. čo ideme cvičiť. Ten cvik, čo sme mali predtým, bol lepší. Ktorý? Tam na nohy. Nohy? Nevládam, unavený som. Čo? Nevládam. Toto dáme a... Či dáš dáme na triceps, či nie? Ha? Či dáš dáme na triceps, či Čo nie? dáme? Na triceps, čo ešte dáme? Na triceps. Ešte môžeme tam dať toto. Ale dipy. s tou pomocou? Ha? S tou pomocou? Či jak? Toto dipy, čo tak Hej, ale tam sedíš. je aj s pomocou. Také, tu si dáš nohy. Nie toto. Taký stroj, čo tam dávaš normálne, tiež Aha, kladky. viem, hej, dobrá. Povedz nám niečo. To už sa cítim, že mám veľký chrbát. Fakt dňa. Že budem tak chodiť. Hej? Jak pingvi? Tak. Rada? Fantázia. Počkaj, to musím tak. Hej, tak musíš, hej. Neviem čo, ale... Tak. To je on čo. Trpím. Hej?
A tak vzdychajú. Počkej, musím povedať, či celý stroj. O, aké to je? Čo to je? Taká sláda. Taká sládka menšia. Brúško? Poďme. Ty si tréner. Nie, ja nie som byť tréner. Prosím vás. Bude, že tréning z Pepu. Z Peppa Big. No, ja chcem byť ešte iné. Keď budem veľká. Nie, tréner. Hej? A nevyužíva potenciál. Minimál. Víš, tu objavujeme nové obľúbené moje stroje. Takže ďalšie Však, moje obľúbené. toto sme cvičili. A- A tebe sa tedy nepáčil. Ale teraz sa mi páči. Hej? Tak mám teraz menu. Tak mladko, ja som takú kúpiť? Ja netvičím. Tak. Relaxing? Relax. Tak Dá, relaxujem. masku zabery, tak. Dobre? Dobre? Nie? Dobre? Taká skrienka. Kde mám dať do jakých rúk ešte dáčo? Ešte tu dám. Už nemám kde. Tak mi príde, že som mala. Tak to mi na mňa pozera, že? Už strátil Pepu, neviem, kde je Pepa. Ale asi tu je Pepa. Tu je asi Pepik. Pepi, kde si? Mne vychádzalo, že... Som ťa strátil, Pepa. Mne vychádzalo, že... Ja teba čakám, že... To je vychývaný vesmír. Som musel už ísť po bundu. Aj, Že- nemal? No. Preparkoval? Hej. Stíhame parkovanie? Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Tak, Oj, dneska nezacvičíme nič, už to vidím. Skočí to pri rozcvičke. a kedy zacvičíme? Ja už som zabudla, že ako... Teraz budeme mať len z tohto stroja. Tu až potom na ďalší stroj musíme ísť.